v dobe pustovníkov a počiatkov reholného života neboli centrom zasveteného alebo reholníka práve reholné sľuby, ale pravidlá. A pravidlom bol život podľa evanjelia. A v rámci evanjelia potom sa na seba brali aj záväzky čistoty, chudoby, poslušnosti, ktoré boli aj podmienkou spoločného života. Túto skutočnosť toho intimného puta s Ježišom a zároveň liekom na tú svoju vlastnú prirodzenosť zastupujú sľuby. Čiže sľuby majú ohromne širokú dimenziu od tej možno tej právnickej oblasti, kde sa zaväzujem k určitému štýlu života, až po duchovné výšky, až po mystiku. Čiže oni vlastne musia odpovedať na tú základnú existenciu človeka, ktorej sú teda túžba po sexualite, alebo hmotných dobrách, alebo zariadiť si svoj život, ako chcem. Ale zároveň potom sú nástrojom na tú intimitu s Ježišom, s Bohom. Ale neostáva to pri tej intimite, ale sa vlastne otvára človek pre chudobných a jednoduchých a maličkých tohto sveta. Pretože tie sľuby ho vyzlečú zo seba samého tak, natoľko, že on potom je dostatočne citlivý, vnímavý na tých, ktorí nemajú rodinu, ktorých nič nevlastnia, po ktorých spoločnosť šliape napríklad, ktorých neuznáva, a reholník tým pádom sa cíti solidárny s týmito chudobnými, tak ako sa Ježiš Kristus počas svojho pozemského života cítil solidárny so všetkými maličkými. V reholnom živote je krásne to, že není sme tu poslední ani prví. Pokračujeme v tom, čo naši starší bratia a sestry v reholnom živote, v zasvetenom živote prežili. Učíme sa z ich skúseností, rozvíjame ich ďalej. A Pán Boh takto buduje ten svoj duchovný chrám uprostred svojho ľudu, pre ľud, aj teda prostredníctvom rôznych generácií. Postupne, aby sme mohli sprítomňovať Božiu dobrotu aj v dnešných časoch. Možno niekoho napadne, že reholný život to je túžba po ideáli, po dokonalom živote, kde všetko zvládam a kde pracujem na svojej osobnosti. Ale aj to je málo. Kľúčom na reholný život je niečo úplne iné, a to je dar. Darovanie sa v láske. Ten náboj reholných sľubov je presahujúci naše sily. A preto aj tento súzvuk s Ježišom je takým umeleckým dielom. A niekedy musíme veľa cvičiť, aby sme to dokázali naozaj žiť a aspoň trošku sa podobali na toho, ktorý nás k tomuto životu povolal.